Ako čo sa týka mesta, jediná vec, čo vlastne teraz tak riešime, to je asi tým obdobím, že by som uvítala, keby proste boli tie veľkokapacitné kontajnery, určite nie raz za rok, alebo teraz vlastne už asi vôbec nie sú, ako to teraz vymysleli na novom, nie, že sa to vlastne dáva všetko pred dvor a tak ďalej. A bolo by to podľa mňa lepšie, keby ste vedela, ja neviem, že raz za dva mesiace môžete proste vyupratovať, či vnútri, či vonku, a máte to kde odniesť bez toho, že by ste museli riešiť pre Boha odpady. No. Ako som spomenala, tie kontajnery na plast a sklo, tak akože by to bolo celkom hodné, keby to bolo teda aj aspoň nejaké 2-3 kusy v našej obci, keďže bývame v hute. Takže by to bolo celkom dobré, že by nemusel človek čakať každý mesiac na ten odvoz odpadu. Nie, buďte ho, nemáme tieto kontajnery. Na separovaný odpad vôbec? Nie. To raz za mesiac chodia zbierať takto tým autom z mestských služieb. No a zatiaľ to máte odložené kde? V kuchynke. A ty, čo bývajú v bytovkách? No, to bratovská, ale myslím, no, nemajú veľmi kde možnosť, kde to dávať. Mesto Žarnovica, ako každá iná obec, ktorá má nad 5000 obyvateľov, si plní literu zákona o odpadoch, vlastne, kde je uvedené, že je potrebné pre občanov miest a obcí vykonávať zber objemných odpadov a biologicky rozložiteľných zelených odpadov dvakrát v roku. Čiže my sme si to teda rozdielili na tú jar a jeseň, na jarné a jesenné upratovanie. Čiže v jarných mesiacoch to býva buď marec, apríl, a zase na jeseň je to teda ten október. Pre schádzajúcich rokoch toto upratovanie prebiehalo, ako vieme, prostredníctvom veľkokapacitných kontajnerov. Občania dávali do nich objemný odpad a vedľa ukladali ten zelený odpad. Lenže sa ukázalo, že je to čím ďalej neúnosnejšie, nakoľko toho odpadu bolo neúnosne veľa. A tento zber bol zneužitý, alebo sa zneužíval aj osobami, ktoré nemajú trvalý pobyt v Žarnovici, čiže nosili sem aj ľudia z iných obcí. Tak sme sa teda rozhodli už tento rok na jar, že bude iný systém zberu objemného odpadu a zeleného odpadu, a to prostredníctvom toho, že sa bere odpad priamo od brán rodinných domov. Ten termín ostal ako bol, čiže v jarnom a jesennom období, kedy obyvatelia si môžu pred brány svojich rodinných domov vyložiť veľkoobjemový odpad a odpad zo zelenie, ale to čisto konáre z orezávania stromov. Čiže trávu, listie zo stromov, burinu, tu tá sa vlastne nezbiera, táto časť odpadu zeleného. No, možno práve tí, ktorí bývajú v nejakých bytových domoch, ten dvakrát do roka by im to možno stačilo, ale práve takíto občania, teda občania, ktorí bývajú v tých vlastných teda domoch, tak tým očividne je to málo. Teda nedalo by sa možno aspoň pre nich, aspoň takto treba na jeseň, urobiť ešte nejaký možno v novembri? Myslím si, že postačuje táto intenzita zberu objemného odpadu, nakoľko tento veľkoobjemový odpad môžu občania mesta, či už bytových domov alebo rodinných domov, celoročne odniesť na zberný dvor mestského podniku služieb. Určite vedia, kde sídli, je to na ulici Partizánskej smerom na Žarnovickú hutu, čiže v tých pracovných dňoch môžu tam obyvatelia mesta nosiť objemný odpad bezplatne, zoberie sa im, takže nie je problém sa ho zbaviť aj počas roka. V prípade, ak nemajú možnosť, ako si ho tam teda doviesť, hej, či nemajú auto alebo káričku, nie je problém zase zavolať na mestský podnik služieb a oni mi ho prídu vlastne zobrať, tento odpad. Čiže neplatia daň, platia len potom za tú prepravu toho odpadu. Buď teda vlastnú prepravu, alebo si sa alebo dá objednať. Alebo prostredníctvom mestského podniku služieb, že si objednajú tú službu a on im prídu ten odpad zobrať. No, pani nám ale teda potom mimo kameru ešte spomínala, že teda má problémy v podstate s lístím, že ten zber je príliš skoro a lístie opadáva až teraz, že by sa to hodilo vlastne posunúť tento jesenný termín na neskôr. No, zatiaľ sme ešte o tom nerozmýšľali, ale
Viem, že aj v iných obciach a mestách je to ten, niektorí robia už v septembri, napríklad jesenné upratovanie, my sme to teda dali na ten október. No a berieme len vlastne konáre z orezávania stromov, čiže lístie, trávu, je potrebné si teda zhodnotiť na vlastnú pozemku. Čiže vlastne, kompostovanie, hej? Kompostovaním. Vlastne na jar v projektu občania vlastne dostali, bolo rozdaný 833 kompostérov, kde môžu vlastne obyvatelia zhodnocovať tento zelený odpad. Mm-hmm. Dobre, tá druhá pani, teda zo Žarnovickej Huty, hovorila, že je tak, že tam oni, že by teda prijala samozrejme nejaké tie separačné nádoby, vyslovene na tieto komodity, že tam nemajú a že tento systém im asi teda očividne nevyhovuje takýto zber do vriec, alebo neviem teda, ako to majú v týchto mm-hmm. súkromných domoch. Dalo by sa teda tam dať nejaké separačné nádoby niekde do centra, mm-hmm. do stredu? Áno, každé mesto, ako som aj predtým spomínala, aj obec, má prijaté všeobecné záväzné nariadenie. Je to všeobecné záväzné nariadenie o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Čiže je zavedený nejaký systém zberu v meste, ktorému sú povinní sa všetci pôvodcovia odpadov vlastne prispôsobiť. Čiže čo tá pani vlastne spomínala, ten triedený odpad, tak v individuálnej bytovej výstavbe, kde sú rodinné domy, v meste Žarnovica aj mestských častiach, tam je zavedený len vrecový systém zberu triedeného odpadu. Čiže tam nie je riešený zber prostredníctvom kontajnerov, ten sa rieši len na sídlisku. Nakoľko vieme, že obyvatelia sídliska nemajú si kde uložiť tento odpad, kde ho skladovať počas toho jedného mesiaca, tak majú nádoby, aby si každý deň teda mohli ten odpad tam umiestniť. No a už obyvatelia v rodinných domoch, tí dostávajú pri každom tom zbere triedeného odpadu, to je raz mesačne, aj nové vrecia, čiže do tých vriec zase ukladajú ten vytriedený odpad. No a musia si ten mesiac teda držať u seba doma, či už pivnici, špajzy, tak, kde majú vlastne priestor. Mesto vlastne ani neuvažuje so zavedením iného systému zberu, lebo by sa vlastne potom ten systém zberu narušil, nakoľko keby sa tam umiestnili nádoby, tak už vlastne ten vrecový systém by nemal taký význam ako vlastne teraz. No a ešte by som chcela podotknúť, že tento triedený zber odpadov už vlastne funguje trošku ináč. V roku 2016 vznikli tzv. Organizácie zodpovednosti výrobcov, ktoré sú vlastne plnia povinnosti v oblasti zabezpečovania nakladania s vytriedenými zložkami odpadu. Čiže u nás to je tiež organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorú mám uzavretú zmluvu a ktorá nám vlastne nie nám, ale zberovej spoločnosti, ktorá nám tento odpad biera, uhrádzajú alebo zabezpečujú financovanie tohto triedeného zberu odpadov. Čiže je to už, by som povedala, tak mimo nás, ako mimo mesta. Čiže je to povinnosť tej organizácie a tej vlastne zberovej spoločnosti. No vznikla tam, máte tam, od budúceho mesiaca sa tam v podstate sťahujú do novej bytovky v Žarnovickej Hute. Tí čo? Ani tí nedostanú separačné nádoby pred bytovku? Rozmýšľali sme nad tým, aj sme vlastne s tou organizáciou zodpovednosti výrobcov na túto tému rozprávali, ale nám odporúčili, keďže je v tejto časti mesta zavedený ten vrecový systém, aby sme vlastne tomto pokračovali, lebo vieme, že by do tých nádob už nedávali odpad len tí obyvatelia toho bytového domu, ale aj ostatní obyvatelia Žarnovickej Huty. Čiže už potom by vlastne by sa nedali nejako odsledovať tie množstva tých odpadov, čo vlastne ľudia odovzdávajú do tých vriec. Tak sme sa rozhodli, že vrecový systém bude aj u tých obyvateľov bytového domu. Čiže niekde v pivniciach alebo je niekde... Je tam priestor za bytovým technicky. Domom, taká miestnosť alebo taká kuchynka, kde si budú môcť obyvateľia toho bytového domu odložiť vrecia a tam odovzdávať ten odpad. A raz mesačne potom si ho vyložia pred bytový dom.
Tak ako všetci v súkromných domoch. Hej, že. Dobre, síce to tam nezaznelo, ale ja využijem túto príležitosť, lebo ja sa stretávam sporadicky od občanov s nejakými výhradami alebo sťažnosťami viac menej na samotné separačné nádoby. A hlavne teda na tie plastové a konkrétne na tie otvory, že sú strašne malé, že ten malý okrúhly otvor, že dobre na nejaké fľaše, ale na niečo iné, hranatejšie a tak ďalej, že to tam jednoducho, že, či teda samozrejme nie sú aj nejaké iné typy týchto separačných nádob s klasickým veľkým otvorom, kde by sa dala hodiť aj nejaká fľaša od nejakého, ja neviem, aviváže alebo niečo väčšie, hranatejšie, čo sa tam jednoducho nespracuje a tak ďalej. Napríklad papierový kontajner tam má väčší otvor, hej, na papier alebo aj na kov je tam taký obdĺžnikový otvor. Tak neexistujú a nemohli by ste aj takéto nádoby? Zberné nádoby na tieto druhy odpadov už tiež sú financované na základe zmluvy medzi organizáciou zodpovednosti výrobcov a to zberovou spoločnosťou, čiže mesto už nezabezpečuje kontajnery pre tieto druhy odpadov, čiže je to na pleciach tej zberovej spoločnosti. Je to finančne náročné, lebo vieme, že taký jeden kontajner stojí cirka okolo 400 eur, takže... No ale ani vy to ani neplatíte, to je už vyslovene všetko ich, aj v ich réžii, aj v ich financovaní tej spoločnosti? Áno, ten triedený zber je už vlastne mimo obce. My pomáhame tej organizácii zodpovednosti výrobcov alebo zberovej spoločnosti napríklad pri osvetovej činnosti, keď nám tá organizácia zodpovednosti výrobcov pošle nejaké letáčky, tak dáme to na webovú stránku mesta alebo do mesačníka, takže takýmto spôsobom spolupracujeme. Čiže nemáte na to vplyv v podstate, na tie nádoby separačné, že čo a ako. Odporúčam teda tí, ktorí teda dúfam, že triedia všetci, aby sa teda snažili tie odpady, teda ak sa im to teda, viem, že tie tvrdé plasty, s nimi sa ťažko manipuluje, no pri najhoršom už teda fakt nechať pri tých separačných nádobách, no a ponechať ich teda vedľa. No, tie, ktoré sa teda nezmestia, ktoré sa nedajú stlačiť, no, ako tie mäkké plasty. Dobre, ešte keď vás mám pred kamerou, vždy mám teda aj ja osobne dilemu s rôznymi typmi plastov, s rôznymi výplňmi, krabíc, polystyrenom a tak ďalej. Neviem, či je to vlastne ešte plast, či to patrí vôbec do tej nádoby, alebo je to už nejaký nebezpečný odpad. A to isté aj s inými druhmi, nie plastovými odpadmi, že či ich konzervy napríklad, či to ešte umývať, alebo samozrejme od potravín myslím teraz. No napríklad taký polystyrén patrí do plastov, ale upozorním, že je to polystyrén, nie ten stavebný, hej, ktorý sa používa napríklad pri zateplovaní budov, ale je to polystyrén, keď v krabici, hej, od televízora alebo výplň, tak ten patrí do plastov. Čiže to treba rozlámať a tiež áno, cez ten áno, na menšie kusy. Okrúhly otvor tam áno, popchať, tak, hej, že... No. Už pri najhoršom, keď je toho viac a je to dosť veľké, tak kľudne odniesť na zberný dvor, tam vám to zoberú. To isté aj molitán, hej? To je tiež výplň nejaká molitánová, áno, to tiež je, patrí medzi plasty, hej? A ešte tie konzervy, no napríklad tie kvelinky od jogurtov, hej, tak teraz, predtým bolo, že by sa mal teda umývať, no teraz není vyslovene povedané, že umývať, ale nemali by tam byť zvyšky tých potravín, hej. Teda čiže veľké zje, zvyšky, hej. Akože... Niekto zje polovicu konzervy a zahodí do separačnej nádoby. Tak ako určite... špinavý od jogurtu môže byť, ale nesmie tam byť už zvyšky, nejaký obsah, ktorý by sa dal eventuálne lyžičkou ešte vybrať, tak. Hej. Že... Asi tak by sme to mohli, takže neumývať. Dobre, no máme tu koniec roka, tak je a budú nejaké zmeny v tomto zmysle, myslím, čo sa týka tejto separácii, nejaké zmeny v novom roku, akékoľvek, možno aj legislatívne, alebo miestne zmeny, čo ste vymysleli, že by to malo nabehnúť od... No, bude jedna zmena, ale nie konkrétne v budúcom roku, bude to až od roku 2022. Určite už obyvateľia, občania zaregistrovali, že sa budú zálohovať plastové fľaše.
tá povinnosť by mala byť od 1.1.2022. Čo sa týka budúceho roku, tam nejaké zmeny v systéme zberu by nemali byť, ale čo určite plánujeme, alebo vieme, že na toto tlačí aj Európska únia, aj všetky tie zákony a normy a predpisy, tak chceme takú osvetovú kampaň. Máme teda v pláne, že by sme urobili pre občanov mesta, aby čím ďalej, ako viac triedili ten odpad, aby čo najmenej odpadov vlastne skončilo v nádobách na komunálny, mestový komunálny odpad, nakoľko poplatky za uloženie odpadov na skládke, odpadov z roka na rok narastajú a určite sa to premietne možno v budúcnosti aj na poplatkov za komunálny odpad pre občanov. Pre občanov. Ale nejde to hore teraz, aby sme nevystrašili. Čo mám informácie, tak budúci rok by nemali ešte hore poplatky za komunálny odpad, ale čo už by v nasledujúcom roku budeme vedieť teda. Ale určite to chceme riešiť tým spôsobom, že začneme osvetovú kampaň, aby čo ľudia najviac separovali odpad. A povedzme, ako sme na tom, ako Žarnovica teda, akú krivku máme, čo sa týka triedenia, je to... Triedenosti. Či tak, sme dobre na tom, alebo možno v porovnaní s inými takýmito mestami? Za rok 2018 je, no teda obce majú povinnosť každý rok vypočítať úroveň vytriedenia v danom meste alebo obci. No a my sme mali vlastne za rok 2018 úroveň vytriedenia cez 43%. Čiže mali sme teda aj najnižší poplatok za uloženie odpadov na skládke odpadov. Čiže čím je nižšia úroveň vytriedenia, tak tým vyšší poplatok musí tá obec platiť na skládke odpadov. Čiže tá spoločnosť, ktorá teda prevádzkuje skládku, ona sleduje toto číslo? To je pre ňu smerodatné? Každá obec a každé mesto musí túto úroveň vytriedenia za ten daný rok v tom danom meste alebo obci nahlásiť o tej skládke, tej spoločnosti, ktorá spravuje tú skládku odpadov. Čiže oni na základe toho vypočítajú, teda nepočítajú, ale je tabuľka vo nariadení vlády a podľa tej tabuľky, aká je úroveň vytriedenia, tak podľa toho je vlastne ten vypočítaný ten poplatok za uloženie jednej tóny odpadu. Čiže to si neurčuje skládka, to určuje vláda. To je už dané nariadením vlády, áno. Dobre, takže som pochopil, že sme na tom dobre ako mesto? Ako sme celkom dobre na tom. V porovnaní s inými takýmito veľkými alebo malými mestami? No sú aj obce, kde je napríklad bola len 17% alebo 15% vytriedeno. A tam je poplatok za uloženie odpadu raz toľko napríklad. Aha, už potom. A tým pádom asi aj tí občania majú tak oveľa určite väčšie poplatky za komunálny odpad. Dobre, tak ja myslím, že tým dámam sme dostatočne osvetlili, o čo ide a čo môžete a čo sa teda nedá. A ja pre túto chvíľu teda ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.